Oproti včerajšku sa dnes teploty prepadli takmer o 10 až 15 stupňov nadol. Viacerí ste sa na severe zobúdzali do zasneženého rána. Počas dňa sa vytvorila aj súvislá snehová perina, kým na juhu po snehu ani chýru. Tam pršalo, bolo zamračené a neskôr sa rozfúkalo ako na severe. Dobrý večer. Zhoršenie počasia priniesol už včera avizovaný prechod zvlneného studeného frontu, ktorý sa dnes presúval cez Slovensko smerom na juh až juhovýchod. Po jeho prechode začal do strednej Európy prúdiť studený arktický vzduch od severu. Po okraji mohutnej tlakovej výše so stredom nad Baltom tento prílev ešte zosilne. Od severovýchodu sa k nám dostane studený Arktik, v ktorom teplota vystúpi na severe maximálne na minus 5 až 0 stupňov. V južnej polovici bude od 0 do 5 až 7 stupňov. Zrážky sa v noci a zajtra vyskytnú vo forme sneženia alebo snehových prehánok. Pocit chladu bude znásobovať nepríjemný severný až severovýchodný vietor, ktorý bude fúkať priemernou rýchlosťou do 45 v nárazoch okolo 65 až 70 km za hodinu. Nad pásmom lesa však bude silnejší a krátkodobo dosiahne v nárazoch viac ako 110 km za hodinu. Pri snežení si dajte pozor najmä na horských priechodoch, kde sa predpokladá tvorba snehových jazykov a závejov. Pred nami je spočiatku oblačná až zamračená noc miestami so snežením alebo snehovými prehánkami. Na juhu môžu byť zrážky dažďové. Počas noci sa ale od severu začne oblačnosť zmenšovať a zrážky postupne ustanú. Do rána sa ochladí na 0 až minus 6 stupňov, na severe prituhne na minus 5 až minus 8, lokálne až do minus 10. V noci a zajtra cez deň bude fúkať nepríjemný severný až severovýchodný vietor priemernou rýchlosťou do 35 až 45 km za hodinu. Narazy dosiahnu okolo 65 km za hodinu, takže na pocit bude poriadne chladno. Na západnom Slovensku bude najskôr iba malá oblačnosť, tá sa počas dňa zväčší a miestami sa vyskytnú aj snehové prehánky. Fúkať bude silný až prudký severák. Teplota vystúpi na 2 až 6 stupňov. Na strednom Slovensku bude ráno taktiež slnečno a len málo oblačnosti. Aj tu však počas dňa oblačnosť pribudne. Hlavne na severe z nej začne snežiť, alebo to budú snehové prehánky. Na hrebeňoch hôr bude fúkať búrlivý vietor až výchrica. Na horských priechodoch pozor na tvorbu snehových jazykov a závejov. V severnej časti vystúpi teplota len na minus 4 až plus 1 stupeň, na juhu sa oteplí do 7. Podobne bude aj na východe Slovenska. Z rána malá oblačnosť, ale cez deň sa postupne zväčší a najmä na severe sa vyskytne sneženie a snehové prehánky. Ochladí sa na minus 3 až plus 3 stupne. Nárazy severáka dosiahnu rýchlosť okolo 65 km za hodinu. V horských oblastiach bude zajtra premenlivá, prevažne veľká oblačnosť, z ktorej bude na mnohých miestach snežiť alebo sa vyskytnú snehové prehánky. Bude veterno a v polohách nad pásmom lesa môžu nárazy dosahovať viac ako 110 km za hodinu. Vo výške 1500 metrov sa citeľne ochladí na minus 11 stupňov, vo vysokých polohách dokonca na minus 18. Vplyvom ochladenia vetra a sneženia je popoludní vyhlásené vo všetkých pohoriach mierne lavínové nebezpečenstvo. Tlak začne po prechode frontu slabo až mierne stúpať. V pondelok sa snehové prehánky vyskytnú najmä v noci, a to na severe. Cez deň už iba ojedinele. V noci prituhne na severe do minus 9 až minus 12 stupňov. A mrznúť bude aj v ďalších dňoch, takže záhradkári pozor na to. Cez deň vystúpi teplota v pondelok na minus 4 až 6 stupňov. V utorok bude jasno, prípadne malá oblačnosť. Teplota 2 až 7, na severe bude okolo minus 2 stupňov. Bude veterno a to platí aj pre stredu, kedy má byť polooblačno, od západu až oblačno. Na západe nie sú vylúčené slabé zrážky. Teplota 1 až 7, na juhovýchode do 9 stupňov. Vo štvrtok sa oteplí na 8 až 14 stupňov a očakávame prevažne polooblačno až oblačno. V Rohožníku bolo zamračené počasie, daždivo a veterno, napísala nám Petronela. V Ďubákove bola navyše aj hmla pri teplote okolo 3 stupňov. V obci Štôla napadalo niekoľko centimetrov snehu. Za fotku ďakujeme Zuzane.
Aj v obci Babín sa vyzúrila zima a takýto bol výsledok. Prikúrte si a uvarte teplý čajík, aby ste v tomto vírusovom období ešte aj neprechladli. Dovidenia zajtra.